Кокута. Tak ahojte, moje meno je Tomáš Kohút. V tomto videu by som vás chcel zhodnotiť moju sezónu 2022. Jazdil som český a slovenský majstrák a majstrovstvá Európy v triede MX Open. V Čechách a na Slovensku som získal titul. Na majstrovstvách Európy som získal titul vicemajstra, za čo som hrozne veľmi rád a chcel by som za to poďakovať môjmu týmu Osička MX týmu a rodičom a všetci, čo ma podporujete. Díky moc. Bodu, víc už to nešlo. Místo druhé, Tomáš Kohout, Osička MX Team.